TZMT1 – vzdelávanie terapeutov. Plánovaný senzomotorický tréning TZMT je prakticky orientovaná rozvojová metóda, ktorá prostredníctvom štrukturovaných pohybových úloh podporuje dozrievanie nervového systému. Úloha terapeuta TZMT1 je zaškoliť rodičov, aby vedeli s dieťaťom vykonávať cvičenia v domácom prostredí. Metóda je obzvlášť účinná pri poruchách pozornosti a hyperaktivite, pri poruchách autistického spektra, oneskorenom motorickom a rečovom vývine, ako aj pri senzorickej citlivosti. Často funguje ako tzv. Nultá terapia, ktorá pripravuje pôdu pre ďalšie rozvojové intervencie. Vzdelávanie zahrnia online teoretickú časť a prezenčné praktické hodiny. Účastníci sa učia realizáciu pohybových úloh s využitím rôznych pomôcok. Dôraz sa kladie aj na rozpoznanie a zvládanie konfliktov, ktoré môžu vzniknúť v dôsledku vývinových skokov. Počas vzdelávania každý účastník realizuje vyšetrenie a čiastočnú terapiu 2 detí pod supervíziou. Záverečná skúška pozostáva z 3 častí: písomnej, ústnej a praktickej. Po ukončení vzdelávania budú účastníci schopní samostatne viesť individuálny terapeutický proces.